Tohle je Prostor X a mým hostem je Pavol Neruda, spoluzakladatel MMA organizace OKTAGON. Vítám vás, dobrý den. Ahoj. Kde je teď OKTAGON? Kam se teď vyvíjí? Jak se teď vyvíjí? OKTAGON je teraz v tom velkém rozletě. Minulý rok jsme expandovali do Německa a tento rok ideme do Anglicka, takže jsme v takom jako prudkom raste. Je to prudký růst, to co teď vidíme? Je to fakt, že my to jsme jako stále vo veľkom raste, lebo vieme to od začiatku, odkedy sme začali, že stále vlastne dobiehame samých seba, že my máme tie plány tak akože nastavené a ta krivka toho rastu sme si ju tak nakreslili tak ako prudko hore. A vlastne to tempo je tak vysoké, že vždycky ako vlastne nestíhame. A sme vo veľkom tempe, takže to tempo je nejaké podobné, ale tým, že to exponenciálne vlastne rastie, tak teraz rozhodne rok najväčšieho rastu. Proste zasiahnuť trh 70 milión, 80 miliónový trh v Nemecku, 70 miliónov Anglicko, Irsko. To sú akože vážne veľké kroky. No. Zajímalo ten úspiech v Nemecku, to, že ste tam opravdu naplnili ty haly. Je to klíčové, je to rozhodující, je to zlomové pro ten další růst třeba i do té Velké Británie, která je teď před vámi? Určitě, určitě. Jako, byli jsme my sami zvědaví, jak to vlastně pojede do toho Německa. Ta exponence je vždycky nějaký velký krok v historii, v životě každé firmy. A byli jsme sami zvědaví, dali jsme toho strašně moc energie, lebo jsme byli samozřejmě mali strach, že to nevíde. Tak keď máte strach, tak je to aj dobrý motivátor robiť věci poriadně. A jsme odvysali tam takovou reality show velkou, na Bilde to išlo, Bild TV. A chytili sme najväčšie nemecké hviezdy a predali sme tie turné. A tým, že v Nemecku ten šport není taký etablovaný ako u nás, tak sme sa stali okamžite jednotkou na nemeckom trhu. A tým, že sme vypredali, proste zlomili sme rekordy návštevnosti a tak ďalej v MMA. A to nám dalo ako tú ako silu a sebavedomie, že OK, tak asi to vieme možno, že ten náš plán, to, ako sme to vymysleli, že to asi funguje a že poznáme ten recept. Tak to nám dalo odvahu na to, aby to teraz je toho Anglicka. Ak by sa nám to tak nepodarilo v tom Nemecku, tak by sme teraz to Anglicko nerozbiehali. A jak sa vám, jak vybíráte ty hviezdy nemecké? Je to dané? Je to vlastne dané, ktorí sú ty největší, ktorí sú ty Carlosové, Vémolové Nemecka v úvozovkách, nebo ti, ktorí proste potáhnou? Akože na ten najväčší, že kdo je jednotka, dvojka, sa dá vždy povedať, hej, že to je jasné, ale keď ten trh není tak úplne etablovaný, takže oni existujú, ale sú tak akože není ich tak vidieť. To bych práve čekal. No. A my sme mali vlastne šťastie na to, aj že sme ten náš kontaktný bod na to Nemecko sa stal frankfurtský gym MMA Spirit. A tam zrovna akože dvaja z týchto veľkých sú, ten Christian Eckerlin a Stefan Putz. A oni, keď my sme začali sa o tom baviť, že by mohli ísť k nám, tak oni boli nadšení, poznajú OKTAGON, aj tie manažery ich. A tak hovorí, OK, OKTAGON, my chceme byť s vami. My to sledujeme, čo robíte v Čechách a na Slovensku. A my keď sem pôjdete, tak my chceme byť pri tom. My vám pomôžeme, oni vedia, čo za to dostanú na tej svojej strane. Ale oni boli vlastne sami takí, že povedali, tak my vám pomôžeme a pôjdeme do toho s vami. Takže to bolo super, že sme hneď na začiatku mali tie dve veľké hviezdy a už s nimi to vlastne išlo. A jaké sú tedy plány na tú Britániu a možná dál? Kam všude sa chcete rozrúst? My máme taký ako plán, že my hovoríme, že my sme príbehová organizácia a že vlastne to ako my šírime ten náš message a to naše posolstvo, tak robíme to cez príbehy. A bolo to tak aj u nás, že točíme tie dokumenty, všetky možné reality show a tak ďalej. A bolo to tak v Nemecku, že sme robili tú reality show a teraz tam robíme projekt s Martinom Feninom a napríklad pre nemecký trh. A tak to bude aj v Anglicku. A teraz to už môžem prezradiť, toto pôjde von. Áno, môžem to už prezradiť, že v Anglicku chystáme reality show, to sme už ako ohlasili aj predtým, ktorá by sa mala normálne vysielať, taká tá naša klasická OKTAGON výzva, Anglicko versus Irsko. A jeden veľký projekt ako dvoch celebrít, ktorí by sa mali ako keby celý rok pripravovať a na konci sa stretnú proti sebe v Manchestri vo veľkej aréne v jednom zápase. A sú to vlastne takí típci ako my dvaja. Jeden je Paul Smith, ktorého sme už predstavili divákom, a dnes zrovna sa teda ohlási aj v Anglicku, že ten jeho super bude Jake Quickenden. U nás není akože známy, ale v Anglicku je to megastar, 1 milión ako followers na sociálnych sieťach. Je to taký ten účastník všetkých možných reality show, ale vyhral, u nich je to jedna z najpopulárnejších, to Stars on Ice. Aha. A on to vyhral, bol v X Factore, Love Island, ja neviem kde všade možne.
Ale je to taký týpek, ne ani, že by byl kontroverzní, nějaký blázen, čo nevím, co za sebou a chodí do různých reality show. Je to strašný sympaťák, je to prostě, nevím, kuku by som ho ani prirovnal, jakože u nás. Hmm. A majú ho radi ľudia naprieč celou spoločnosťou. My sme s ním sedeli v takej putike v jednom malom mestečku v Anglicku na večeri a taký starší párek úplne povie, no, Mr. Quickendon, can we make a photo with you? Že všetci na neho reaguje strašne. Mm. Taký super príbeh je to. Takže přes velký hvězdy, který se vám povedlo oslovit, to pojedete v Británii. Přes tyhle ty dvě, které jste teď zmenoval. Jo, takže vytvoříme velký příběh a zase ho budeme předávat tým běžným lidem, kteří možná i MMA nesledují. Hmm. A ten jejich první velký kontakt s tím sportem bude právě cez nich a s oktagonem. Hmm. A to my chceme. A vy jste předtím zmínil, že vlastně v Německu to není tak populární jako v Česku. Čím to je? Nebo opak jinak. Čím to je, že u nás je to tak populární? Máte pocit, že je to vaše zásluha? Myslím si, že hej, je to trochu jako namyšleně to znie a jakože nechcem, aby to tak znělo, ale fakt si tomu úplně myslím, že to tak je. Lebo okrem Polska, kde je ta scéna naozaj jakože na velké úrovni, je tam KSV, velký hráč, tak v Evropě nikde vlastně ne, Evropa nemá svoje oktagony v každé krajině, jak si častokrát ľudia myslí. Tam ten šport je taký, jako byl u nás před 6-7 rokmi, předtím, než přišel oktagon. Je to nějaký šport na okraji společnosti, v Německu je to docela zakázané ještě dokonce vysílat v televizi před 11. večer. Mm-hmm. Že fakt ten šport není populární, nikoho to nezaujíma a je to jakože underground. A bylo to tak aj tu, dokud jsme neprišli s tým našim vlastním projektem a s tou našou show a s tým, že to predáváme, že cílíme na bežných lidí, že naozaj vytváráme ty příběhy. A že jsme to prostě chytili z jiného konca. Hmm. Z nuly alebo z mínusu, čo bol underground, sme sa dostali ako keby medzi najpopulárnejšie vlastne športy u nás. A celkovo v tej spoločnosti sme nejakým ako keby rezonujeme vo veľkom. A ja si myslím, že to je ako vďaka tej našej práci, toho celého týmu a tomu, čo tu budujeme. Lebo v iných krajinách vidíme, že to není, tak není. Vy ste zmínil, že ten exponenciální růst, že furt tak jako ho dobíháte, snažíte se. Na druhou stranu, to, tak to nebylo vždycky, že jo? To, jak vy jste zakládali s kolegou Ondřejem Novotným Oktagon, vy jste o tom mluvili, jak vy, tak Ondřej opakovaně, ale ten rok 2018, ten přece nebyl dobrý. Tam to bylo tak jako na zlomu, že jste skoro končili. Jo. Tam jsme mali taky jakože ťažké období, kdy nám nějak jako nevycházely strašně věci a i bojovníci, kteří mali být jako na kartě, sa zranili tie najväčšie hviezdy. Konkurencia prišla, ktorá sa snažila akože si zobrať to, čo sme my dovtedy vybudovali. Podvedol nás jeden taký spoločník. To sme raz urobili v živote, že sme s niekým vyšli do turnaja akože spoločne. A on slúbil priniesť nejaké peniaze, veľké peniaze na to, aby sa zaplatil ten turnaj a nepriniesol ich. Takže obrovský mínus a my sme ešte neboli tak silná firma, aby sme také veľké akože straty dokázali ľahko hodiť za hlavu. Hmm. Takže sme naozaj lízali podlahu vtedy, ale nejak sme našli v sebe tú silu a sme sa vlastne postavili na nohy a sme to dokázali. Bol to doslova taký moment, kedy sme sa úplne namotivovali s Ondrom, že proste ne, toto nekončí ešte, ale proste vymyslíme to a bude to super. A chytíme tie veľké haly, čo sme mali problém ešte. V tej dobe bolo stále ťažké vlastne aj rezervovať si veľké haly. Hej, že nechceli propúčovať. No, nechceli, že MMA. Vy ste kdo. Hmm. No a jsme se úplně tak nahecovali, že to dokážeme a prostě to pojede. A tak aj bolo a vlastně na konci už toho roku, to bylo v polke roka, a na konci už jsme mali OKTAGON 10 v O2 Arena, 10 000 lidí a bylo to úplně skutečný turnaj. Takže viac jsme mali takých momentů počas té cesty nahor. To jsou vždycky také schody, že? Počas toho, jako člověk buduje něco. Takže už aj dneska to tak beriem, že teraz, keď je nejaké dobré obdobie, tak viem, že príde ťažšie, ale to musíme zvládnuť a bude zase nejaké dobré a tak ďalej. Takže nás to naučilo byť taký silnejší a lepší. A takže s partnery, kteří by to dělali s vámi, už nechcete jít? Ne, to už ne. To bylo spálení se ohněm, řekněme. To bylo spálení se ohněm, no. A má málo kdo tu víziu, že čo máme my s tým Ondrom. To je také docela unikátne vlastne. My jsme docela iní, akože, ako povahy a charaktery, ale ako tu víziu máme hrozně rovnakú, by som povedal. Kde to vidíme, kde to chceme mať a nevieme vlastne, sme nestretli ani doteraz nikoho, kto by to videl podobne, s kým by sme sa mohli ako kamarádiť biznisovo natoľko, aby sme mohli spolu pokračovať. Vy říkáte, že ste odlišní, což asi je do istý míry i vidieť, ale v čem ste tedy podobní? V výške.
Myslím, že to je vášeň preto, že my to máme hrozně rádi a máme to podobně rádi, jako keby to povedal. Ten sport, myslíte? Áno, že my nás šport a zároveň nás teší to, že tých ľudí to teší. Že náš najväčší motor, teraz nechcem úplne hovoriť za Ondra, ale myslím si, že on to tak má tiež, alebo takmer určite, že to je náš najväčší, kto čo nás drivuje dopredu. My chceme postaviť veľkú firmu, lebo človek to teší samozrejme a za to sú nejaké peniaze, za to je ďalšia pridaná hodnota. Ale že to je skutočná najväčšia motivácia je to, že urobiť ten veľký turnaj, vidieť tam tých 20 tisíc ľudí nadšených, vidieť tých bojovníkov, ktorí sa menia životy nám pred očami a ďalšie 10 tisíce ľudí, ktorí to pozerajú na pay-per-view. Tak toto je to, čo pre nás ako keby to, čo na tom je najväčšiu radosť. A chceme to viac, je to ten dopamín, ktorý ako keby chceme zažívať opakovane a teraz už sme to zažili x-krát tu, chceme to zažiť v Nemecku, chceme to v Anglicku, chceme to zažiť v ďalších krajinách a byť Európskou ligou majstrov a zažívať to naozaj vo veľkom a nás bude tešiť, to je to vášne pre ten šport a preto zabaví toho diváka, keď to bude ako celá Európa sledovať, keď budú tí diváci ako keby žiť tým, že teraz je oktagón, tak budeme to pozerať. Dneska je v Prahe, tak Česko tým žije. Teda. A tohle je podľa vás možný? To je náš cieľ, taký cieľ sme si dali a veríme tomu, že to možné je. Ale je to long run. To asi ano. My sme sa to chvíli bavili pred rozhovorem o tom, že vy vlastne potrebujete najít niekoho, ako je nový Carlos. Mm-hmm. Někoho, kdo bude ta osobnost, která bude, jako je Conor pro Spojené státy, tak tady je Carlos a potřebujete někoho nového. Jak se tohle daří? Alebo, no, že jasně, potřebujeme prostě, jako každá taká organizace by chce mať čo najviac takýchto Carlosov, ale tých ľudí, ktorí rezonujú tou spoločnosťou. A ta otázka bola, že... Jak se vám to daří? Jak se nám to darí, aha. Mm-hmm. Darí se nám to aj vďaka tomu, že nějaké nové talenty k nám prichádzajú, nové projekty, jak je Tip Sport Game Changer aktuálně, tak prišli úplně jako supermena vo veľtrovej váhe, takže tam sa môže narodiť akože nové hviezdy. Ale tým, že mi do ďalších krajín, Christian Eckerlin v Nemecku, veľké meno, obrovské, fakt akože pre Nemecko. Uvidíme, kto to bude v Anglicku. Mm. A napríklad Lozen Keita z Belgicka, tak to je vlastne taký malý chalán, ktorý prišiel odnikať ďal. A to je vlastne Carlos budúci, ktorý má proste držku, pustiť to tam, hneď ten trash talk, ale zároveň fantastický bojovník, čo je tam nevyhnutná kombinácia na to, aby bol niekto ozajstná hviezda, aby sa všetci zamilovali, aby nás to tu každého zaujímalo. Takže... No ono, to, co hledáte, je takový mix, čo? Taková jako alchymie. Potřebujete, aby byl dobrý bojovník ideálne, aby asi nějak jako dobře vypadal, aby byl chytrý nějakým způsobem, aby ten trash talk uměl, aby byl trošku drzý, aby byl kontroverzní. Tohle všechno by měl splňovat, což jo. Je už docela složitý, mám pocit. No právě. A ještě musí být fakt skvělý bojovník, lebo keď to nemá, tak je to len někdo, kdo rezonuje, OK, ale celý národ kvůli němu nevstane, nebude to pozerať prostě vtedy večer, lebo to není zase ten nejlepší borec. Ale ještě, keď on je aj ten nejlepší, jak je to v případě toho Carlosa, že on drtí těch superů jedno za druhým a naozaj skvělý. Alebo ten Lozen Keita, ktorý 10-0 skore, tak táto kombinácia je tak unikátna, že vlastne by som až možno povedal, že musí mať tá organizácia šťastie, alebo my musíme mať šťastie, aby sa na takého čas od času natrafili. Ale tak treba ísť tomu šťastiu naproti. A takoví lidé tu tedy teď sú za vás? Jo, ja myslím, že to je určite Lozen Keita, že to je Carlos, že to je ten Eckerlin. A myslím si, že John Hathaway v Anglicku je jeden z tých, ktorí ako sú hodne zaujímaví týmto smerom. A máme tam vyhľadnutý taký jeden mladý talent, neuveriteľný príbeh a myslím si, že to by mohol byť veľká anglická hviezda. Neuveriteľný príbeh v čom? To je chalan, ktorý bol obvinený z násilného zločinu a utiekol z Anglicka, aby sa akože vyhol trestu. Odišiel do Ázie a jak tam tak proste sa skrýval, tak sa začal s bojovými športami. Začal tam niekde chodiť na tréningy a tak ďalej, úplne ho to pohltilo, začal proste tam aj zápasiť a tak ďalej. A stal sa vlastne z neho bojovník. Vrátil sa do Anglicka, hneď zavreli do basy a po pol roku sa mu podarilo dokázať, že je nevinný. Že aj že to obvinenie bolo vlastne ako krivé. Ho pustili, omluvili sa teda a on pokračoval vo svojej kariére. A dneska je vlastne mladá vychádzajúca hviezda, obrovský sympoš. A čakajú ho možno veľké veci, podpísali sme s ním zmluvu a verím tomu, že toto je niekto, kto by mohol akože hodne zamútiť vody na tej anglickej scéne. To ste zmínil, že on byl obvinený a pak tedy, jak říkáte, byl nejakým spôsobom sa očistil, tak ta část předtím, to jakým spôsobom je ten boj a ten sport spojený s tým, že spojený možná s nejakým násilím,
Máte pocit, že pohled na tohle se mění? Vy jste zmínil, že v Německu je to zakázané vysílat do 11 hodin, nepochybně s tímto argumentem, že to je jakoby násilný sport a tak dále, ne? Myslím, že jim to Němcům to přijde jako kdyby, že příliš tým konzervativním, který teda takéto zákony vymýšlejí, lebo box může být v telke, možná být nahota, hej, čokoliv, ale nemožná být MMA, to je fakt zajímavé. Ale jo, je to něco, s čím bojujeme vlastně všade, že taky ten, že lidé, když se to pozrou, a vlastně úplně nic o tom nevím, já to vidím v telke, jak si dvaja borci dávají do držky v té klietke, malé rukavice, ještě keď, nedaj bože, stříká krv. Tak já se vlastně nečudujem, že když člověk o tom nemá víc informací, tak si je pově, že čo to je, hej, proč je to v televizi vlastně. Ale to je ta naše úloha, že si příběhy to vlastně ukazujeme, že ty chlání jsou strašně jako normální, že to jsou taky lidé jako my a je to šport, na který se je to velmi těžký šport, jeden možná z nejtěžších na světě, na který to je perfektně připravený mentálně, fyzicky, technicky. A že to stojí za to sledovat. A že to jsou vlastně obyčejní lidi, kteří mají v sobě velké sny, stát se raz šampiony, úspěje v tom športě a tak dále. A to už se dostáváme do roviny toho športového a lidského příběhu. A to už nás tedy začne zaujímat a pochopíme, že to vlastně on ho nemlátí, proto že je sadistické hovado a chce mu ublížit, ale že jsou dva špičkoví atleti, kteří si merají síly a chcou iba dokázat si, kdo je lepší. A potom je ten moment, čo je pro mě nejoblíbenější a verím tomu, že pro mnohých jiných diváků, že keď vlastně prebieha ten jeden z najdrsnějších športov, ten rizí boj v té klietke, cink, piat, skončí kolo, posledné, okamžitě se klaňají jeden druhému, dvíhají na akože prejav úcty ruky sebe navzájom a je tam tak krásný jako ten moment mezi nimi. Ještě před 20 sekundami prostě si dávali do držky a teraz je tam toto, ten športový duch. To je tak krásný moment, že kdo pozerá jakýkoliv zápas po tento bod, tak který si ho ten šport získá, podle mě. Vtedy to pochopí, o čo tam jde. Jste v jednom rozhovoru řekl, vyznával jsem názor, že chlap má být chlap, že má projít bojem. Jo, souhlasím. Kdy jste ten názor vyznával? A tohle platí i dnes? Nebo je to něco, co platí obecně podle vás? Jo, akože tak to myslím si, že tam to jsem já v nějaké výchově taky vyrastal a byl jsem tím, jakože jsem to mal hodně v hlavě odezvět, tak by to mal. Myslím si, že chlap by masel má prejít s takýmto něčím, ale v kontrolovaném prostředí presně má by se dát na šport, aikido, judo, hocičo a prostě venovať sa bojovým športom, pretože v prípade problémov vie ochrániť svoju partnerku, rodinu, deti. A je to podľa mňa správne, akože chlap by mal byť konfrontovaný s bojom, pretože to máme všetci v sebe. Mali bychom to umieť, řekneme. Tak, presne, mali by sme to vedieť. Myslím si, že by tá bola väčšia úcta v spoločnosti, rešpekt, menej násilia, paradoxne, pretože keď my sme plní príbehov vlastne chálov, ktorí boli chuligáni, kadejakí gangstri, jak začali s bojovými športami, tak ich to nasmerovalo ich energiu úplne inám. A se úplně uklidnili, dneska jsou to jako vlastně, nemám nic společné s tými svojimi já předtím. Takže já si myslím, že by to mali lidé umět. Přesně. On takový příběh má, ne tedy jako gangster, ale třeba Jiří Procházka, který vlastně taky, jsme tady spolu i o tom mluvili, že on byl takový jako rváč, hospodský a tak dále, ale pak přišla nějaký trénink, nějaká mentální práce s jedním z těch koučů jeho prvních, a toho prostě posunulo. Čili tohle podle vás je něco, co obecně funguje. Přesně, 100%. Že takýto prechod, že zrváče vlastně, se vďaka tomu športu může stát někdo, kdo, jak jsem byl, že nasměruje tu energii správným směrem a už je jako klidný. A tak jste to měl i vy? Ne, já jsem jako nikdy nebyl rváč. Já jsem skoro byl vždycky taký, že obyčejný týpek, ale myslel jsem si, že mám zrvát, jakože a už to dneska nevím popísat. Už mi to tak cudzie, to myslenie vtedy, že to ťažká je sa k tomu človek vrácia, ale akože kedysi som to tak mal, že človek by mal ako tým bojom patrí, mal byť ako drsňák a tak ďalej. Dneska to už tak nemám, že by mal byť niekto drsňák a prechádzať nejakým, neviem, nejakým bojom, ale myslím si, že by mal človek, ľudia, chlapi by mali proste zažiť ten boj minimálne na tréningu, venovať sa bojovým športom, aby lebo som chcel dokončiť to, že buď sa môže z rváča stať ten chlapík, ktorý sa ukludní, ale naopak z chlána, ktorý je možno slabý, málo sebavedomý a ktorý si neverí a dennodenne s tým vlastne bojuje, že keď niekto na ňa len zvýši hlas, tak ide do defenzívy, tak práve tie bojové športy môžu pomôcť nájsť to sebavedomie, spoznať samého seba, pochopiť, že ja dokážem veci, ktoré som si myslel, že predtým nedokážem. A urobiť to z neho lepšieho človeka, takže to funguje obidve ako keby skupiny tých ľudí. A ja som možno bol viac na tej strane toho, akože shy guy, hej.
Alebo David Kozma je super príklad. Chalan, ktorý vlastne bol úplne bol šikanovaný. Keď my sme s ním začali robiť, a to už bol akože úspešný bojovník, tak ešte vlastne akože má problém akože s rečou, vyjadriť sa na kameru a tak ďalej. A dneska proste vidíme, to je jeden super sympatický proste role model spoločnosti a vlastne veľká hviezda. Hmm. A jak byste se vlastně dostal k MMA? Protože já vím, že vy jste byl vyhazovač docela dlouho, 7 let, tak nějak. Kudy vedla ta cesta? Musím povedať na moju obranu, že teda som to mal popri vysokej škole, to, že som študoval, tak to máme práca popri tom. Ale tak jako zároveň to je práce, která má nějaká specifika. Ako ja som vždycky presne, že za mládí som bol ako proste, ja som vedel stav v Petržalke, kto trochu pozná Slovensko, Bratislavu, v tom dobe to bolo akože také drsné miesto. A tam naozaj na tej ulici, akože to človeka ľahko pohltilo, hej, že to násilie, tie skupiny, partie a tak ďalej. Ja si myslím, že som sa nedal k dobrým partiám vtedy, ale tak to proste bolo, to boli 90. leta a dneska sa na to dneska už pozerá každý inak, a ja. A čiže furt som bol nejakom takom prostredí ľudí, akože, ktorí mali k bojovým športom blízko. Potom som teda začal študovať vysokú školu a bolo prirodzené, že mi od tých kruhov došlo, že pôvodne chceš robiť, akože si privyrábať na bráne, na dveřích, jak sa hovorí v Čechách. Tak popri tom som tam robil a vtedy som vlastne sa stretol naozaj, že s profíkmi, lebo tí moji kolegovia boli tí naozaj už profesionálni, akože športovci z proste bojových športov, thaiboxeri, boxeri, MMA zápasníci. Čiže ja som sa s nimi stali moji kamarádi a poznali sme sa dobre a prenikol som do toho a vtedy som to, ja som bol vždy taká umelecká, kreatívna duša, akože, ktorá tam nikdy nepatrila do toho sveta, aj oni mi to tak vždy rozprávali, ale bol som tam s nimi a ja som videl to, že ale to dobro v nich, hej, že to sú tí takí cháni jak my, predsa, že to není... Tí vyhazovači, myslíte? Jo, že, alebo myslím tých športovcov, hej, že ne všetci vyhazovači, ale tí, ktorí robili ten šport, hej, to MMA, tak hovorím, ty robíš MMA, wow. A to fakt, že to je klietky a to trvá proste 15 minút, tam sa bijete. A že ma to úplne fascinovalo. A bolo to, vlastne som vedel, že to je normálny chalán. A keď to baví mňa, mňa to fascinuje. A ja si myslím, že mám normálny ľudský pohľad na svet, nemám ho nejak pokrivený. Tak hovorím, že to musí baviť ľudí, že to aj oni by mali byť fascinovaní, jak ja. A tam vznikla tá moja túžba vlastne ten šport predať ako keby spoločnosti. Hmm. Že ja som chcel, aby ľudia videli to, čo vidím ja. Hej? Že toho dobrého chála, čo je vlastne úplne simple a robí niečo tak neuveriteľne zaujímavé, že to musíte vidieť ako keby, že hej, svet, toto musíš vidieť. Hmm. A tak som začal ako keby natáčať o nich dokumenty, začal som pomáhať s managementom, tak som sa stal vlastne aj manažer mnohých veľkých ako bojovníkov slovenských a tak ďalej. A hovorím si, keď to furt nefunguje, stále ten šport je ako underground. A to bolo, kde to bolo? Toto 20? Toto sú také roky 2011, 12, 13, 14, no. Nie, od 20 asi do 2014. Už ani neviem, no. A 2015 určite ešte. A vlastne vtedy som si povedal, že ten šport chcem dostať ako naozaj medzi širokú verejnosť. A keď sa to má niekedy stať, tak to musí ísť do televízie a keď to má byť do telky, tak to musí byť veľké a musí to byť show. A tak vlastne vznikol ten nápad reality show. A tu sa podielo potom, že sa dali s Ondrom dokopy, predali sme to televíziám a to už jelo. No. Hmm. Vy ste predtým také skúšal politiku, ale? Jo. Jak to šlo? Jo, akože to super vlastne skúsenosť, že ja som rád, že ja to mám za sebou, šlo to akože, ja som mal vždy taký silne vyvinutý zmysel pre spravedlnosť, poviem to tak, vždycky ma hrozne trápilo bezprávy a keď sa niekomu krivdilo, aj dodnes ma to vlastne trápi, ale keď som mladý, tak som človek nemá taký rozhľad a proste ja som nejak videl ten svet akože tak nacionalisticky poviem, že jo, tak by sme nacionalisticky. Že proste jo, to je akože Slovensko super, zem našich, ja to trochu preháňam, ja som to tak nikdy nemal, ale že som sa tieto kruhy ma ako keby tak ako lákalo, ma to vtedy dávalo mi to zmysel. A potom samozrejme to skončilo a dnes mám tu strašne unikátnu ako keby skúsenosť, že keď vidím tých konšpirátorov a ľudí, to ide teraz proti, akože tam za Putina a konšpirátori všetkého dneska, hej, ktorí sú a COVID, to oni dobre vedia, čo robia a to riadia a takéto. Tak ja som to zažil. Ja som tiež bol v komunite ľudí, ktorí sme si žili kadejakými konšpiračnými teóriami a mi to prišlo, mi to dávalo zmysel totálne. Mm-hmm. A ja som to nemyslel nikdy vlastne zle. A som vlastne chcel iba akože bojovať za pravdu, to tak poviem. A potom človek nejak takže sa rozhľadí viac, pocestuje trošku svet a zistí, že to tak úplne není.
se mu rozbije tento taký nějaký svět, který tam žije v té své malé bublině. Takže pro mě to strašně dobrá zkušenost, že já dneska vlastně trochu chápem těch lidí. A mi iba lúto, já hovím každému, choďte, cestujte. Že nemůžu, ani nečítaj knihy, prostě iba cestuj. Ideálně mimo Evropu. A když už zjistíš, že ten svět může být aj jiný trochu, tak začneš pochybňovat aj tyto demagogické nějaké jakože prúdy, které tu dneska jsou, z každé strany to tu útočí na lidi. Ono to je na Slovensku poměrně silné, některé ty věci, taková ta... řekněme proruskost je větší, než je třeba u nás. Teď na to jsou nějaká docela nová čísla, že to, co se děje na Ukrajině, například poměrně dost lidí na Slovensku schvaluje nějakým způsobem, nebo neschvaluje. Takže jsou proruský, to tak ano, povím. No. Ano. Co tedy to bylo za skupinu, když říkáte, že jste si to zažil, že jste byl v nějaké skupině, která byla, řekněme, náchylná konspiracím, nebo možná žila konspiracemi a byla nacionalistická, tak co to bylo za skupinu lidí? To byly ty Slovenská pospoj, to se to vtedy volalo, a to byly vlastně ty, co dneska okolo toho Kotlebusu. Ano. No, že nesmím prostě tu úplně jako... To, jako spiatočníci, ľudia, čo žijú prostě v roku 1939, no. A majú, fakt to sú akože ľudia, ktorí sa oháňajú vlastne s zákonmi, ktoré dneska máme, ako ktoré obhajujú slobodu. Tak oni používajú tieto zákony, aby mohli presadiť svoje ako keby myšlienky, ale ktoré keby sa presadili, tak svoboda je prvé, čo by vlastně padlo za oběť. Já jsem totiž četl, že právě kvůli tomu vašemu angažmá, řekněme, oni vás někteří lidé spojovali s něčím, jako je neonacismus tehdy. Ale ono to tak možná bylo do jisté míry, protože vy říkáte, že jste cítil, nebo že jste tehdy, když jste byl mladší a neměl jste ještě ten rozhled, takže ten nacionalismus pro vás něco znamenal. A zároveň ta skupina lidí asi byla, vy to teď říkáte, vrací se k roku 39. Vlastně to tak možná tehdy bylo chvíli, ne? No, jakože, no prostě byla to tato parta, to byly ty 900 roky, já vím, že to dneska se na to pozráme strašně jinak, ta doba se změnila, ale že nevím, no, že kdo jaký ročník, to nech to vyhodnotí. Ale no jasně, no jakože, jak hlavně, byly to těto skupiny prostě a je to hrůza. Na jedné straně dneska je to dobrá zkušenost a na druhé straně jsou to primárně jakože nějaké roky života a prostě, no tak člověk vidí vždycky všechno zlé na něco dobré, jak se hovorí, hej, ale prostě, no, tak nevím ani, co bych k tomu povedal, prostě je to nějaké období, na kterém... Já to rozumím. Jsem se tak strašně neidentifikujem. Že nemám, tak jsem to nějak vymazal ze své hlavy, že se snažím jako na to nemyslet, ani, lebo to neexistuje už v mém světě. Takže... A jak se teď díváte na slovenskou politiku a na to, co, protože tam máte před volbami, za chvíli budou volby, kde se může stát, že vyhraje Robert Fico, který asi... Já to povím tak, že tím, že jsem poznal těchto lidí, a seděl jsem s nimi po jednom stole, já vím, jak vlastně jsou nebezpečné tě názory a jak to je celé nebezpečné. Čiže o to viac za tu skúsenosť vlastne zo mňa urobila takého úplného akože písmejka, že človeka, ktorý je ako keby, že fakt, aj keď som promotér a spolumajiteľ organizácie MMA, tak ja sa považujem, myslím, že hoci kto ma pozná, to potvrdí, že totálne ako ľudomila, že ja som aj vegetarián a mi milujú to zvieratiek a všetkého, že táto skúsenosť zo mňa urobila človeka strašne, ktorý má rád človečenstvo a mier a proste ten rešpekt medzi ľuďmi a to, aby jsme se mali rádi lidi mezi sebou. A to, co se děje na Slovensku, je vlastně teraz úplně jako něco neskutečné, že já se někdy fakt jakože za to hambím. A keď prostě počívám ty názory, keď vidím ty komentáře v té diskusi, ale stále to nechcem zdať s tím Slovenskom. Já jsem taky, že stále počívám české podcasty, častokrát tu trávím čas v Čechách, takže já se cítím taky na poli Čech. Ale jsem prostě Slovák a je to krásná krajina, je tam kopec dobrých lidí. No, přemýšlím poslední době nad tím, že či nějaký projekt nevymyslet, který by... Já jsem se chtěl zeptat, jestli byste se tam neměl vrátit s touhletou, s tím změněným pohledem na svět. No, že někdy já do té politiky nechci, to je jedna odporná hra, prostě plná intrig a nenávisti. Já v tom, bych v tom nevěděl chodit a hrát tam nějaké falošné hry na lidi a prostě jen prospěchářský, jako keby naháňat body. Ale už nad tím přemýšlím, že nějaký projekt prostě... Sebavedomé Slovensko, alebo ja neviem, Nové Slovensko, alebo niečo také, kde by sme zdobrali tých ľudí, ktorí sú známi. Blbé je, že u nás je strašne moc ľudí, ktorí sú na tej správnej strane. Ale oni mlčia.
A to vrátání těch osobností, jako daného života, to jsou sami dobrí lidé, viac menej. Ale oni, bylo výročí vojny jakože na Ukrajině, a já jsem byl jeden z mála, čo jako to postli o tom. A mi tam ľudia písali potom komentáře, že náspoň někdo, hej, že... Ale proč to nerobí tí ostatní, tí ľudia, ktorých ako poznáme, ako je Saifa, Adela, prostě teraz nechcem ich priamo kritizovať, možno, že Adela niečo dala, nesledujem teraz ich úplne takto, ale že ľudia z toho verejného priestoru vlastne nechávajú sa presadiť v tom verejnom priestore tým, ktorí sú podporovaní tými konšpirátormi. Hej? A druhá vec je, že tu ľudia si nevedomujú, ale FSB, ako ruská spravodajská služba, majú dezinformačný odbor. Oni vyvíjajú celé roky tú činnosť, aj v Čechách, aj na Slovensku, podporujú tie skupiny, robia, pomáhajú tomu, aby to podhoubí tu vznikalo tých konšpirátorov. To si myslím, ako ľudia, že to neexistuje, ale mňa by nedostali, ale proste funguje to na nás. A oni sú strašne silní na tom Slovensku, takže to je zase nejaká sila, ktorá tomu ešte napomáha. A tí ľudia si to neuvedomujú a proste my žijeme fakt v krajine, mne je vážne smutno. No a neobávate sa to, že tedy bude ešte hůř pro Slovensko po tých voľbách třeba, nebo... Jste optimista? Som optimista. Myslím si, že je strašně moc dobrých lidí. Dneska je ta, jak ta éra internetu, jako keby, je aj trošku, jako keby, má toto negativum v tom, že ty konšpirátory ľahko jako šíria tie svoje informácie, ale zároveň sa aj do poslednej dediny dostanú informácie o tých dobrých správach, o tých dobrých ľudí a o tom, ako, jak by mal svet akože fungovať. Takže ja verím Slovákom, verím tomu, že keď dojdu na tie voľby, že pôjdu to tam hodit správně a že nemůžeme, protože nemůžeme být tak blbý, fakt, aby jsme si volili toho Fica znovu. To se nás nemůže stať, no, fakt. A keď to stane, já nevím, že požádám v Čechách občanstvo, ale fakt nevím, no, je to hrůza. Tak uvidíme. Politika je taky tenký lad, no, my máme tu prezidentku, to je někdo, ano. Jako můžeme být hrdý, ale mám pocit, že tam to končí. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuji za rozhovor. Díky moc.